My sa nemáme o čom baviť. Jedine, že o robote, ale ani o tej sa mi nechce teraz hovoriť. Petra, ti musím niečo povedať. No hovor. Miki, ide o tie tabletky. No, myslíš, to tie tabletky, po ktorých je žena neplodná? Ale láska, nie je z nich neplodná. Oni iba zabraňujú počatiu, kým sa berú, ale potom tá žena už môže mať deti. Na internete som čítal, ale ty, že... prosím ťa, nečítaj veci na internete. Prečítaj si príbalový leták. A ty mu to už povedz, alebo sa zblázním. Miki, ide o to, že tie tabletky boli moje. Ja viem, že vy ma máte za hlupého. No dobré, tak vysokú školu nemám. Na strednej mi to tiež pár znešlo, ale nie som až taký sprostý, že by som vám na toto naletel. Ale ja vôbec neviem, o čom hovoríš. Rovnaké tabletky si mala v svojej kozmetickej taštičke, takže mi neklam. A ty takisto, však nerobte zo mňa debila. Dobre, prepáč, nemali sme ti klam. Ha! Som vedel, že nie som až taký sprostý. Bože, ty si taká hnusná. Ty si si vôbec všimla, že ja sa tu snažím zachrániť si manželstvo? Ty sa takto snažíš zachrániť manželstvo? Klamstvami? To... Ja už toto nechcem počúvať. Odchádzam. Áno, pekne, odíď. A ja odídem, ale úplne do opačného smeru. Stojte, hej. Čo robíš? Prestaňte sa správať ako malé deti. Však ste dospelí. Musíte sa rozprávať. Nie, lebo nemáme o čom. Namiesto toho, že by sa mi ospravedlnila, tak sa mi posmieva a ešte mi klame do očí. Tak ja sa mám ospravedlniť tebe a za čo? Ha? Za to, že som na rozdiel od teba rozumnejšia a viem, čo je pre nás najlepšie? A zase povedala, že som sprostý a to kvôli tomu nechceš mať deti? Dobre, stačilo. Sadnite si, obaja sklapnite a počúvajte ma. Ty si sadni prvá. Mikita. Poďme.